Zrazilo ho auto. Tomu hovorím, kurva smola, odplul si Vojto. Najprv natrafím na teba a potom ho zrazí auto. 3. Čo 3? Zrazili ho 3 autá. Prvé ešte rozchodil. Druhé by už nerozchodil. Ale možno by prežil. Tretieho dorazilo. Videl si, kto to bol? Nie, ale zdalo sa mi, že ten v tom prvom mal kovovú ruku a tie dve ho naháňali. Kovovú ruku? Hadam si nemyslí, že to bol... Netrepne zmysli, prerušil ho Irish. To je len legenda z komiksov, asi to bol iba lesklý rukav. Pomôž mi s ním, nemôžeme ho tu nechať. O chvíľu bude svítať. Irish ho chytil za ruky. Vojto za nohy a nadvihli ho. Irishova polovica sa s mľasknutím odlepila od zeme. Rovnako ako tá Vojtova. Iba že stred zostal ležať. To psej matere, kurva, piče, to je nechutné, zanadával Vojto jedným dychom.